Už niekoľko týždňov môžu handlovčania vyjadrovať svoje názory o budúcom využití parku za nemocnicou. 23 tisíc metrov štvorcových parku je majetkom cirkvi. Mestu z neho patrí viac ako 6 tisíc metrov štvorcových. Nepísaná dohoda medzi mestom a cirkvou o údržbe parku stojí mesto ročne 7 750 eur. Cirkev za to nepožaduje poplatky za prenájom pozemkov. Park je minimálne dvakrát do roka pokosený, to znamená s celou mechanizáciou aj s ľuďmi, ktorých treba zaplatiť. A ďalšou vecou je, že bohužiaľ verejné osvetlenie, niektoré tam je treba tiež opravovať, nakoľko býva často rozbité. S tým súvisí samozrejme aj náklady na samotné svietenie. Vykonávajú sa tam drobné údržby a aj napriek tomu teda, že sa vykonávajú, bohužiaľ to nie je vidieť, nakoľko sú veľmi rýchlo zničené. Investor, ktorý má záujem vybudovať v tejto lokalite obchodné centrum, ponúka zároveň niektoré benefity. Napríklad rekonštrukciu Švermovej ulice či dve detské ihriska a športovisko s umelou trávou a osvetlením na sídlisku Mostná. Okrem toho má záujem ponechať v parku čo najviac stromov a zároveň vysadiť v meste viac ako 200 drevín. Samospráva o takto zásadnom investičnom zámere nechce rozhodnúť sama. Cieľom je, aby naozaj všetci, ktorí majú záujem o svoje mesto, sa vyjadrili, čo ďalej s využitím viac ako 20 metrov štvorcových územia mesta Handlova, ktoré je v širšom centre mesta, to znamená, že sa to viac dotýka nás všetkých. Viac ako 1300 handlovčanov, ktorí nesúhlasia s nákupným centrom v Handparku, spísalo petíciu. Mestu ju odovzdalo 6. júla. 1300 obyvateľov prejavilo názor, že nechcú zmenu vlastne tohto územia. Táto zmena sa týka územnoplánovacej dokumentácie mesta Handlova. Zmeny a doplnky číslo 3 bolo možné pripomienkovať do 16. júla. V súčasnej dobe sa pripomienkujú aj petícia, vlastne svojim charakterom bola jednou z pripomienok, ktorá sa spracovala. V plnom prúde je aj diskusia na webovej stránke mesta. Názory na využitie parku sa rôznia. Som za nákupné centrum. Park už dávno neslúži svojmu účelu, skôr naopak. Človek sa tade bojí večer alebo ráno ísť. Podľa mňa 14-ročného chalana tam by mali byť nejaké rampy, dráha na korčuľovanie a nejaká posilovňa. Proste niečo pre handlovskú mládež. Hoci čo bude lepšie ako to, čo tam je, to sa ani nedá nazvať parkom. Neudržiavané miesto, kadiaľ človek neprejde bez obáv ani cez deň, nie to ešte v noci. Bývam na skok od Handparku a určite by mi v tejto lokalite mesta nevadilo obchodné centrum. Som proti nákupnému centru, pretože nie je nad zeleň. Časť diskutujúcich na webe túto formu prieskumu verejnej mienky spochybňuje. Na čo sa pýtate na názor občanov, aj tak je už rozhodnuté. Bude to tak, ako to chcete vy. Je už rozhodnuté a tieto tanečky okolo to je tak na omámenie ľudí, že sa dá na ich voľbu. Mesto priznáva, že anketa na webe je len informačná. Táto anketka nám nefungovala veľmi správne, takže sme kontaktovali technického prevádzkovateľa. Momentálne sa tento technický problém rieši. Samospráva chce okrem ankety na webe dať priestor aj tým, ktorí sa do diskusie nezapájajú a svoj názor môžu vyjadriť prostredníctvom anketových lístkov. Tie bude samospráva distribuovať počas augusta. Všetci obyvateľ nájdu vo svojich schránkach malé informačné letáčiky spolu s anketným lístkom. Anketné lístky môžu sami doniesť aj na Mestský úrad Handlova do schránky Poveste na poveste primátorovi, stačí ich tam vložiť, samozrejme musia byť vyplnené. Alebo v prípade, že nebudú mať teda cestu okolo Mestského úradu v priebehu mesiaca september pôjdu po meste anketári, ktorým tieto lístky vyzbierajú. Minulú sobotu niektorí občania svoj nesúhlas s výstavbou nákupného centra vyjadrili tým, že celý park pokosili. Takáto aktivita je zrejme asi po niekoľkých desiatkách rokoch prvou takéhoto charakteru. Takže ďakujeme aj tým, ktorí aktivisti teda pokosujú tento park. Samospráva si počká na vyhodnotenie anketových lístkov a až následne na oktobrovom zasadnutí rozhodnú poslanci mestského zastupiteľstva o tom, či sa bude v Handparku nakupovať alebo relaxovať. Jeden z najväčších problémov Prievidze sú zničené komunikácie. Aj napriek nedostatku financií v mestskej kase sa samospráva snaží tieto cesty opravovať. V pláne na tento rok je výmena povrchu na troch z nich. Cesta na ulici Falešníka je už zrekonštruovaná. Cesty na nábreží Andreja Kmeťa a Klementisovej ulici sa nového asfaltu dočkajú čoskoro. V najbližšom období sa začne s opravou a myslím, že tá dodacia doba je tam 3 týždne, takže v priebehu mesiaca august by mala byť zrealizovaná aj oprava tých dvoch ciest. Na kompletnú opravu týchto troch ciest mesto vyčlenilo v rozpočte 90 tisíc eur. Náklady sa však verejným obstarávaním dodávateľa znížili. Ušetrené peniaze budú použité na opravy výtlkov. Tie v Prievidzi pokračujú podľa plánu. Vychádzali sme teda z možností, ktoré v rozpočte máme. Bohužiaľ však vieme, že tento rok teda jednak ten pokles obyvateľov. Teraz v súčasnosti vieme, že ešte sa budeme musieť, čo pripravujeme úpravu rozpočtu v auguste, popasovať s ďalšou úpravou, s ďalšími zníženiami výdavkov, pretože od štátu, čo je príjem podielové dane, nám tak isto klesajú.
Mesto spravuje takmer 100 kilometrov miestnych ciest, z nich väčšina je v zlom stave. To je zapríčinené podľa vedenia mesta aj dlhoročným podhodnotením rekonštrukcie miestnych komunikácií. V súčasnosti radnica pripravuje plán obnovy komunikácie v Prievidzi na rok 2013. Pôjde o prioritný zámer mesta v budúcom roku. Výsledkom by mala byť rekonštrukcia väčšieho rozsahu ciest aj chodníkov. To znamená, že pokiaľ mesto bude mať nejaké finančné prostriedky, práve použije ich na opravu komunikácií. Do budúcoročného plánu oprav sa dostanú najfrekventovanejšie a najviac zničené komunikácie z každého volebného obvodu. Rovnaký postup bude aj pri chodníkoch. Pripravujeme ten plán a v podstate v jeseni by sme túto tému teda chceli tak aj otvoriť, takže opravy by mali pokračovať, také väčšie opravy v budúcom kalendárnom roku. Súčasťou úprav miestnych komunikácií je tiež vodorovné značenie. V poslednej dobe boli vyznačené aj parkovacie miesta. Nielen platené v centre, ale i v iných častiach. Dôvodom je predpoklad efektívneho využívania plošných parkovísk uličného, ale aj mimouličného typu. Podľa viacerých odborných názorov klesá pri nevyznačení využiteľnosť plochy parkoviska až o 60%. Tak sme teda vyskúšali v podstate urobiť to vodorovné značenie na ulici Björsona s tým, že uvidíme, aký bude efekt. V prípade osvedčenia mesto zvažuje takéto vyznačenie parkovacích miest aj v lokalite Za Potôčky. Vodiči, ktorí budú prechádzať od 14. augusta Handlovou, by sa mali pripraviť na zdržanie na železničnom priecestí. Dôvodom bude rekonštrukcia tohto priecestia na ceste 1/50. Na nutnú opravu železničného priecestia v smere z Handlovej do Žiaru nad Hronom si museli vodiči počkať viac ako 5 rokov. Naposledy bolo železničné priecestie opravované v roku 2006. Vzhľadom k jeho nadmernému zaťaženiu kamionovou dopravou sa jeho technický stav tak zhoršil, že je ohrozovaná bezpečnosť tak železničnej, ako aj cestnej dopravy. V čase od 14. augusta bude železničné priecestie na trati Horná Štúbňa Handlová úplne uzavreté. Dôvodom je oprava železničného priecestia, železničného zvršku a odvodnenie cestnej komunikácie v blízkosti priecestia. Vodiči na tejto trase by mali rátať s oneskorením. Technológia, ktorá bude pri oprave použitá, neumožňuje viesť dopravu v polovičnom profile. Obchádzková trasa, ktorú železnice pripravili, bude viesť po betónovej ceste v blízkosti priecestia. Z dôvodu čo najmenšieho časového dopadu na cestnú dopravu bude náhradná obchádzková trasa vybudovaná vedľa terajšieho opravovaného priecestia približne 50 metrov, ktoré bude zabezpečené strážením. Úplná uzávierka železničného priecestia bude trvať do 23. augusta. V posledných týždňoch zmenili kruhové objazdy v Prievidzi svoj vzhľad. Ich rekonštrukcia a kvetinová výsadba je súčasťou skultúrnenia verejných priestranstiev metropoly Hornej Nitry. Mesto k tomuto kroku pristúpilo aj napriek nedostatku financií. Snažíme sa to robiť teda čo najmenších finančných prostriedkov, pretože jednoducho peniaze nie sú, ale zase si myslím, že nie je, ten život v meste by sa zastaviť nemal. Zrekonštruované a novovysadené boli 4 kruhové objazdy v meste. Z úpravou jedného pomohli študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Prievidzi. Vysadili kruhový objazd na ulici Andreja Hlinku. My sme teda sa snažili hľadať najskôr tie čo najlacnejšie a najefektívnejšie varianty riešenia. Oslovili sme školu. Je to vlastne škola, ktorá bývala poľnohospodárske učilište, s tým, že oni nám to vysadili bezodplatne, takže v podstate bola to aj taká motivácia pre tých žiakov, že to mohli teda pripraviť, zrealizovať. Dôležitú úlohu pri výbere rastlín pre výsadbu objazdov zohralo i financovanie ich údržby a ošetrovanie v budúcich rokoch. Letničky sú síce lacnejšie, ale treba ich častejšie polievať a vydržia len jednu sezónu. Čo je tiež pomerne náročná finančná čiastka, ono sa to nezdá, ale práve že to zalievanie je dosť drahé. To je dôvod, prečo kruhový objazd na Bojnickej ceste nedaleko nákupného centra Krášlia trváce dreviny. S tým, že aj tie, keďže sú tam vysadené dreviny, tak nebude vyžadovať také zalievanie. Takže v podstate ten náklad v prípade toho kruhového objazdu bol vyšší, ale vlastne by sa to malo vrátiť v priebehu tých budúcich rokov. Nepovšimnuté nezostali ani dopravné ostrovčeky na mestských cestách. Ich údržbu robí v týchto dňoch správa majetku mesta Prievidza. Na tieto práce bolo preinvestovaných 740 eur. V poslednom období mestská polícia v Prievidzi eviduje podnety týkajúce sa bezdomovcov. Niektorým vadia, iným ich je zase ľúto. Zvlášť, keď ležia na zemi alebo na lavičke. Často sú v zlom zdravotnom stave, poranení. Výnimkou u nich nie sú ani infekčné choroby. Snažíme sa týmto ľuďom v prvom rade privolať zdravotnícku pomoc. Nie vždy s tým súhlasia, nie vždy sú ochotní sa nechať lekársky ošetriť. Často
na to treba naozaj z našej strany veľké prehováranie a vysvetľovanie tým ľuďom, že im to pomôže. Prácu mestskej polícii, ale i sociálnym pracovníkom sťažuje závislosť ľudí bez domova na alkohole. Žiaľ, narážame na to, že poväčšine každý jeden bezdomovec je aj alkoholik a z titulu tej svojej závislosti naozaj nie je možné niektoré veci im vysvetliť a niektoré veci oni sami nie sú ochotní akceptovať. Mestská polícia musí postupovať v zmysle platných zákonov. Tie nie vždy umožňujú konať tak, ako si predstavujú občania. Niektorí ľudia by si predstavovali, aby sme túto vec riešili radikálne, nejakým pomaly fyzickým trestom a podobne. To si dovoliť nemôžeme. Donedávna pomáhalo mestskej polícii všeobecne záväzne nariadenie mesta, ktoré upravovalo používanie alkoholu na verejnosti. Na základe protestu prokurátora bolo od 1. júla zrušené. Takže v tomto nemôžeme už riešiť tieto osoby ani za požívanie alkoholu na verejnosti. V podstate používajú ten alkohol stále a na základe tohoto sme mali aspoň nejakú páku na riešenie. Momentálne konzumáciu alkoholu na verejnosti u týchto osôb, pokiaľ sú plnoleté, riešiť nemôžeme. Prakticky bez účinku zostáva riešenie priestupkov bezdomovcov. Pokiaľ sa ich dopustia, či je to na úseku verejného poriadku, občianskeho spolunažívania alebo majetku, mestská polícia im môže uložiť pokutu. To však zostáva iba v rovine teórie. Často sú to osoby bez príjmu alebo s príjmom na hranici životného minima. Blokovú pokutu, keby im aj bola uložená, zaplatiť nezaplatia a nejaké napomenutia sa počasí miňajú účinkom, takže naozaj, čo sa týka zákona, aj tuto sú tie možnosti veľmi obmedzené. Mestská polícia sa síce snaží ľudí bez domova dostať mimo obývaného územia, ale práve tie sú pre nich najzaujímavejšie. Z rôznych známych dôvodov sa najradšej zdržiavajú práve tam. Obchodné reťazce, na parkoviskách, žobru od ľudí peniaze, z nákupných vozíkov ľudia často, aby sa ich zbavili, tieto peniaze dávajú a kolotoč začína znova, lebo si za ne nezakúpia oblečenie alebo jedlo, ale alkohol, takže v podstate páchnúce individuá obťažujú obyvateľov a niektorí im tie peniaze poskytnú, či naozaj im v podstate dopomáhajú k tomuto spôsobu života. Pomoc bezdomovcov sa v rámci svojich kompetencií snaží aj samospráva prostredníctvom sociálneho oddelenia. Prax ale ukazuje, že pomoc sa dá iba tomu, kto o pomoc stojí. Bezdomovci často nemajú záujem riešiť svoje problémy. V mnohých prípadoch aj niekoľkoročná snaha vyjde na zmar. Svedčí o tom napríklad nedávny prípad bezdomovca z Prievidze. Na ulici sa ocitol vďaka neochote prispôsobiť sa podmienkam v sociálnom zariadení a láske k alkoholu. Napriek snahe zo strany sociálnych pracovníkov a mestských policajtov sa mu pomoc nepodarilo. Jeho život skončil na lavičke autobusovej zastávky. Počas letnej sezóny prichádzajú dva zelené retroautobusy do miest po celom Slovensku. Voláte nejako tento autobus? Fazulka. Fazulka alebo taká naša malá zelená, zelené monštrum. Ako dlho pracujete ako premietač? Premietač ako 4 roky a s Bažan kinematografom už 3. rok cestujem. Premietači, ktorí chodia s fazulkou po Slovensku, zažívajú denne novú atmosféru. Každé mesto je podľa nich niečím výnimočné. Tie 4-5 dní v každom meste žijeme v autobuse, spíme tam. Mesto nám vlastne poskytuje len sociálne zariadenia. Úžasné je to v každom meste svojím spôsobom, pretože tá atmosféra je v každom meste iná. Ten prístup tých ľudí je v každom meste tiež iný, takže zase nedá sa povedať, že by som preferoval niektoré mesto. Proste v každom je to niečo iné, niečo špeciálne. Spoznávame nových ľudí, nové mesta, takže nám celkom spokojné zážitky, celkom príjemné. Na Hornú Nitru zavítal Bažant kinematograf už v piatok 3. augusta. Pod holým nebom si mohli Prievidžania pozrieť počas 4 dní filmy z českej a slovenskej produkcie. Ako prvý sa premietal slovenský film Martina Šulíka Cigán, v sobotu to bol český film Jana Hřebejka Nevinnosť, nedeľa patrila filmu Czech Made Men a pondelňajšie premietanie v Prievidzi uzavrela česká komédia Alice Nellis Perfect Days. Bažant kinematograf prináša už 10 rokov kvalitnú filmovú produkciu do 35 miest po Slovensku. Po Prievidzi, kde už bol niekoľkokrát, prišiel prvý raz aj do Handlovej. V okresnom meste v Prievidzi táto projekcia bola už tradíciou a my sme naozaj veľmi radi, vďaka dobrým vzťahom s organizátormi sa nám podarilo v tomto roku, aby agentúra zaradila do tej šnúry aj Handlovu. Tak som rád, že po 10 rokoch došli aj k nám, lebo to nebolo až tak
nejako frekventované však? No tak ja som veľmi spokojná s tým, lebo už dlho to nič také vlastne nebolo, vlastne ani raz ešte. A je to také prekvapujúce, že to privítalo aj k nám do Handlovej a veľmi sa na to teším. No super, aspoň, že ďalšie mesto sa zapojilo, vlastne Handlova. Aspoň tu bude viac ľudí v tomto meste, lebo tu nikto ani nebýva. Sa mi to páči. Žiť životom je leto, tak treba chodiť von medzi ľudí. Ja osobne si veľmi cením, že náplňou vlastne a programom tohto turné sú vlastne veľmi dobré hodnotné slovenské a české filmy. A sú to naozaj filmy najnovšie, ktoré majú všetky rok výroby 2011. A diváci sa môžu tešiť naozaj také skvosty, ako je film Dom mladej slovenskej režisérky Zuzany Liovej alebo Perfect Day, skvelý český film. Lebo to vôbec sa ste netrafili. Ono to je totiž celý úplne inak. No, tak podívej, já jsem s papou 22 let, ale prostě dvě pěkný děti. Šťastné a celé narozeniny. Okrem týchto dvoch filmov si mohli Handlovčania pozrieť slovenský film Cigán a český film Nevinnosť. Tie ďalšie filmy nás zaujímajú viac. Áno. Som nadšený z toho aj, že sa tu zadarmo premietajú dobré filmy a môžu sa tu mladí ľudia alebo niekto stretnúť. Určite na všetky štyri by som chcela prísť. Keďže v tejto lokalite za nič nekoná vlastne v Handlovej, tak jasné, že prídem, aspoň bude sranda. No kladne, lebo niečo sa deje v Handlovej, takže ľudia aspoň vyndú von. Stále je tuto námestie prázdne a dneska je tu trošku viac ľudí. Sme tu prvýkrát s týmto autobusom a prvýkrát vo vašom meste. Zatiaľ sa nám to strašne páči a dúfam, že to bude tak naďalej. Keď som drela ako kôň, aby som ti zaplatila tvoje hodiny baletu, to ti nevadilo. Už ma na to by bolo pre Boha 8, jo? A čo bolo dneska v práci? Niečo zaujímavé? Nádherne. Just a perfect day. Atmosféru starých bábkových predstavení priviezlo do Bojníc Slovenské marionetové divadlo. Jeho členovia obnovili tradíciu historického bábkového divadla, ktoré hrávali po 400 ročia európski komedianti. Počas 6 dní mali diváci možnosť vidieť dve klasické predstavenia Gašparko putuje do Turecka a Johannes Faust. Bábkoherci svoj šiator postavili v hradnej priekope Bojnického zámku. Na klasickom pódiu ožili viac ako storočné bábky. Podujali sme sa vlastne vytvoriť tento projekt Slovenské marionetové divadlo, ktorým samozrejme s prispením generálnych partnerov a ministerstva kultúry sa snažíme oslovovať ľudí, ktorí nepoznajú čáru tradičného marionetového divadla. Nakoľko sa slovenskému marionetovému divadlu najviac páčil Bojnický zámok, tak si ho vybrali a rozhodli sa, že strávia u nás takmer jeden týždeň. Hlavnú úlohu v oboch predstaveniach hralo 12 vzácnych marionet. Pochádzajú zo zbierok posledného tradičného bábkara Antona Andreleho z Banskej Bystrice. Hráme vlastne staré niekoľkostoročné texty v tej klasickej starej forme na kópii barokového marionetového divadla, ktoré je ručne malované. Čiže je to taká vlastne ako keby konzerva toho tradičného marionetového divadla. Podujatie nazvané Zámok plný bábok malo u divákov veľký úspech. Už od prvého dňa bol šiator naplnený do posledného miesta. Deti mali radosť najmä zo šibalského Gašparka, ktorý sa spolu s princeznou dostal až do Turecka. Nechaj páni vidia, že my svoloč máme more si. No, tak. Herajno, ponížene sa vám vítam. Vítaj, rolníku. Vítaj. I čože si priniesol, že sa na samotného kráľa pýtaš? A čo sa máme doniesť? No čak mal som buchtu a tu som cestou jedou a teraz už nemám nič. No. Po niekoľko storočí hrávali putujúci európsky bábkari hru Johannes Faust. Určená bola najmä dospelému divákovi a stala sa najznámejšou a najobľúbenejšou hrou medzi bábkarmi. Práve v tejto hre mali diváci možnosť vidieť a zdať najvzácnejšiu bábku celej zbierky, čerta. Lebo je celý ručne vyrezávaný, a čo ostatné bábky nie sú, pretože tie marionety majú veľmi jednoduché telíčka a vyrezávané majú iba ručičky a hlavičky.
Takže ten čert je celý kompletne vlastne vyrezávaný, tak myslím si, že má asi takú pridanejšiu hodnotu. Marionetové divadlo je súčasťou histórie a jeho oživenie práve v historických priestoroch Bojnického zámku bolo dobrým počinom. Možno sme teda Gašparka s jeho neutíchajúcim humorom nevideli na Hornej Nitre posledný krát. Dúfam, že sa nám podarí a nadviažeme so Slovenským marionetovým divadlom spoluprácu s tým, že každý rok ich budeme môcť u nás na zámku privítať. Nech je Krámerandus! Nech je princezná Florentína! Nech je princ Zigmund! A hlavne, nech je ja! Maličký Gašparko! Papa! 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 Špeciálny kinologický pretek Handlovskej doliny Psovodi, ktorí sa venujú služobnej kinológii, už dobre poznajú. 4. a 5. augusta bol v Remate už jeho 14. ročník. Taká najväčšia novinka je, aby sme sa sprístupnili aj iným psovodom, ktorí nemôžu z pracovných dôvodov, takže tento pretek je rozdelený na dva samostatné dni. Pričom prvý deň je vlastne o pohár starostov psie Hrástočná Jalovca a dnes súťažíme o pohár Prievidzka a primátora mesta Handlovej. Tu býva úroveň výborná aj vysoká každý rok. Na týchto pretekoch súťažia kinológovia so služobnými psami, ale aj takí, ktorí zo svojich psíkov služobných ešte len vychovávajú. Disciplíny sú náročné, pes musí vydržať protiútok figuranta, nebať sa výstrelu a nesmie sa dať páchateľom oklamať. To nie je psa? Pust! Zaruš! Včera sme mali disciplíny prekonanie prekážok plus rôzne druhy protiútokov, kde sa samotný figurant bráni rôznymi predmetmi. Čo bolo najťažšie podľa toho, ako im to išlo? Najviac nul vlastne tento rok získali na tzv. Rambo dráhe, kde úseku 15 metrov bola vystavaná prekážková trať, kde sa psovod mal prekľúčkovať a dostať k samotnému figurantovi. Aj diváci nedelnej časti pretekov na okrasných rybníkoch v Remate si prišli na svoje. Taký bonus je vlastne útek figuranta alebo tak páchateľa na bicykli a ako bonus v tomto horúcom počasí majú psíky vodičku, vlastne preplávanie cez jazero a zadržanie páchateľa. Všetky disciplíny sú ťažké. Dosť problém bol tuto s touto vodou, s týmto preplávaním. Voda ho veľmi baví. Keby tam nebol figurant, tak z tej vody ani nevinde. Cody by najradšej z vody ani nevyliezol a tento psík by do nej najradšej ani labku nenamočil a tak sa musel pridať aj psovod. A polročný nemecký ovčiak Cody slúži so svojím psovodom na Handlovskej mestskej polícii. Najlepšie mu idú asi tie technické veci, kde sa používajú, kde sú tí dvaja figuranti. Tomu ide asi tak najlepšie, nakoľko je to služoba Gatetovice, sú mu známe. A najhoršie, nemá rád, ako bola táto posledná disciplína, keď mu niečo frnga pred nosom, tak sa hodne sústredí na ten predmet a není tá razancia toho zakusu. Ktorú z tých disciplín má psík najradšej? Asi všetky. Všetky, kde sa hryzie. Hoci Pavel s Buržujom pretekajú za Novú Baňu, šichty spolu slúžia na mestskej polícii v Prievidzi. Aký je v robote? No, najspoľahlivejší. Keď som s ním, tak všetko sa dá riešiť bez obav. Ak sa chcete kinológii seriózne venovať, nestačí chcieť, musíte mať aj psíčkarské srdce. Ježišmarie, ja som v kinológii snáď celý život. Ja som sa narodil ako pes asi, lebo som v kinológii, ja neviem, 20 rokov, možno aj viac. Psov ľúbim, chovám psov, mám chovnú stanicu, momentálne chovám belgických ovčiakov malinoisov. Tí belgickí ovčiaci aj tu na súťaži boli vynikajúci. Je to také plemeno? Ja som taký, že
keďže ich mám strašne rád a viem, čo v nich je, určite si myslím, čo sa týka pohybu, razancie, chuťa do práce, zima, leto, naniknení. Viac ako na plemene psa však záleží na jeho povahe a čase, ktorý mu psovod venuje. Určite pri služobnej kinológii záleží aj na povahe psíka, teda na tom temperamente. Takže nie každý psík môže byť služobným psíkom, pretože musí to byť nebojacný psík. Chodí, daň. Musí to byť nebojacný psík a ten výcvik odšteniatka vlastne smeruje s tým, že za každým ho pozbudzujem a musí dokázať odšteniatka prekonávať rôzne prekážky alebo rôzne situácie. Ako často cvičíte? So psíkom sa cvičí v podstate každý deň. Marekovi Mečiarovi sa každodenný tréning oplatil. Spolu s Pavlom Taragelom zvíťazili v súťaži družstiev. Pavel Taragel sa stal aj celkovým víťazom pretekov pred Marekom Mečiarom a Renátou Naďovou, oboma z Mestského kinologického klubu Handlova. Pohár starostu obce Jalovec získal Jan van Maastricht s belgickým očiakom Tiger z kinologického klubu Nová Baňa. Pohár starostu obce Jalovec si odniesol Pavel Taragel a jeho belgičak Buržuj od Vysokej Skaly. Pohár Prievidzka putoval do klubu Spolitanu SK, získal ho Ladislav Filip so sučkou belgického ovčiaka Monov. Pohár primátora Handlovej získal pre Novú Baňu Pavel Taragel s Buržujom. No a najrychlejšou plavkyňou bola belgická ovčiačka Harriet majiteľky Andrej Klasovej z Mestského kinologického klubu Handlova. Pretekári sú spokojní, nebol žiadny protest, bolo to na úrovni, vysokej úrovni. No a vyšlo aj počasie, takže nedeľa na okrasných rybníkoch bola naozaj príjemným relaxom aj pre divákov, ktorých bolo tento rok naozaj dosť. Jedenásťkilometrová trať, prevýšenie 1140 metrov, to sú základné údaje behu na vtáčnik, ktorého oficiálny 5. ročník organizoval obecný úrad Kamenec pod vtáčnikom pod odborným vedením Milana Urbanovského a jeho bežeckej partie. Vyše 90 pretekárov prišlo v snahe pokoriť 1345,8 metra vysoký kopec, viacerí aj s cieľom prekonať traťový rekord, ale určite všetci prekonať sami seba. Je to v podstate už 5. ročník, chvála Bohu, taký okrúhly, vďaka čomu sa nám aj v podstate dostalo tej príležitosti uspredať aj kvalifikáciu na majstrovstvá sveta v behu do vrchu, ktorá bude tento rok vlastne v Taliansku. A kde vznikla tá myšlienka? Tak slovo dalo slovo, dali sme sa dokopy s pánom Milanom Urbanovským, v podstate riaditeľom pretekov. A chýbalo tu niečo také, čo bolo kedysi v minulosti normálne, že tu boli festivály zraz mládeže, zraz vysokoškolákov, ktoré sa tu pravidelne konali. A prečo nevyužiť teraz túto cestu na vtáčnik, ktorá vlastne je známa, je to jeden z najnavštívovanejších vrchov na Slovensku. A už ste si to prebehli? Neprebehol som, ale určite som to prešiel. Chodím pravidelne na zimný výstup, ktorý sa koná 30. decembra. Je to v podstate krásny výstup či v lete, na jeseň alebo v zime, pretože tá príroda má svoje čaro v každom ročnom období. Jeden z tých, ktorí mohli reálne pomýšľať na víťazstvo, je Kosťo Kocian, ktorý v polovici júla robil partnera pri úspešnom výstupe na Mont Blanc nevidiacemu Jurajovi Pragerovi. Aké sú pocity favorita pred pretekmi? Tak pocity favorita, ja by som sa nenazýval favoritom, mám tu veľmi veľa dobrých konkurentov, ale verím tomu, že pod hodinu to dneska bude určite. Trať si pamätám, trať je naozaj jedna z najnáročnejších na Slovensku z týchto horských behov, takže bude to náročné naozaj. Druhý favorit, úspešný reprezentant v orientačnom behu Marian Dávidík, tiež z Bratislavy, sa nenechal vyrušovať v tvrdej rozcvičke pred náročným behom. Je 10 kategórií, proste tieto kategórie sú predpísané, to je podľa vekových hraníc, áno. No, ktoré musia byť finančne odhodnotené, teda sú pravidlá akože kruté, takže kto chce takéto podiatie robiť, prakticky musí mať dosť financií, lebo dneska aj hľadnú financie a za toto ďakujem ako hlavne obecnému úradu, že sa na toto podujal. Konečne sa nám podarilo sem dosiahnuť aj významnejšie podujatie, ako je slovenský pohár. Sú tu, pôvodne to mali byť majstrovstvá Slovenska, len proste prednejším bol termín kvalifikácie na majstrovstvá sveta a hlavne kategórie mužov a žien, tak sme museli zmeniť tento názov podujatia na nomináciu na majstrovstvá sveta, ktoré sú v Taliansku. Na štarte chýbal majiteľ rekordu Martin Urbanovský. Ten vybehol v sobotu na vtáčnik tiež, ale aby plnil funkciu časomerača. Syn bola prakticky, ako sa stal majster Európy v duatlone v Grécku,
tak chcel si dať tak, ako, jak sa povie, tak vycítiť si tie preteky, takže proste každý chcel od neho víťazstvo a dosť bol taký unavený, tak si povedal, že na 2, na 3 roky ako preruší. Ešte so športom sa nerozlúčil, v dnešnej dobe začína behať. Dodnes drží mnohotraťových rekordov. Rozcvičenie vrcholí, organizátori zoraďujú bežcov na konci futbalového ihriska a riaditeľ pretekov odštartoval takmer stovku pretekárov všetkých kategórií na horský beh, ktorý začína v uliciach Kamenca. Sprievodné vozidlo privádza pretekárov ku chate pod Končistou. Kocian s Dávidikom už s miernym náskokom pred ostatnými vbiehajú do lesa, kde preteky naozaj začínajú. Výborne zorganizované preteky slovenského pohára, tentoraz ozdobené aj kvalifikáciou na septembrové majstrovstvá sveta do talianského Ponte di Legno, absolvovalo všetkých 91 pretekárov, ktorí v horúcom počasí dokázali vybehnúť na vtáčnik. Výborne si viedla 13-ročná Erika Belianská, ktorá medzi juniorkami obhájila prvenstvo z minulého roka, celkovo skončila v polovici výsledkovej listiny. Obdiv patrí aj skôr narodeným bežkyniam a bežcom, hlavne Márii Marcibalovej a Františkovi Čížovi. Tí navyše niesli na kopec najviac krížikov, ale poslední neboli. Víťazkou hlavnej ženskej kategórie sa stala Katarína Paulíniová z Martina. Tá sa už od začiatku držala v prvej tretine pretekárov. Mužský víťaz Marian Dávidík sa časom 59 minút 22 sekúnd zaradil do elitnej štvorice, ktorá dokázala zabehnúť v predošlých ročníkoch čas pod jednu hodinu. Ďakujem aj všetkým tým, ktorí mi pomáhajú tu pri organizácii tohoto behu. Proste sám by som to nedokázal a približne 45 je takých dobrovoľníkov. Môžeme sa pomenovať teraz športovým disciplínám. Nechcel som vstupovať do výkladu.